No idem kuchtiť v kuchte. Prvý raz. Bravčová masť. Zo zeleniny mám cibulu, mrkvu, petržlen, cesnak takto na také kúsky, kúsok slaniny, trochu čierneho korenia, jedno nové korenie, bolievka, jeden bobkový list z Chorvátska, mäso bravčové a pasírované paradajky, jak dal Pego. Dám aj ja. Mäso je nasolené, zapálím si oné. Hoří. Už sa roztápa. Chcel som najprv iba cibulu, ale však dám tam všetko. Chce sa mi špekulovať. Padni. Toto malú chvíľku. Dám tam už aj to mäso, miaso. Mal by som to tam poukladať na samé mesce. Pokúsim sa ho celé zatiahnuť. Jak sa mi to podarí. To ešte poprevracám. Nech sa zatiahne do strán. Takto. Už sa mi zaťahuje. Ešte to párkrát poprevracám. Nech sa z čo najväčšej časti zatiahnu tí mäsá. Hovadzie. Dobre, mám to ako tak zatiahnuté. Trošku krváca, ale to nevadí. Teraz tam dám ten pretlak. Čo je Pegová špecialita. Pasírované paradajky. Chcel by som dať menej v skutočnosti, ale čo by som s tým robil potom. Toto bude moc rajčinkové. A teraz vody. Neviem koľko, niekde je tu nakreslené maximum. Som si mal asi skorej pozrieť, asi potiaľ to vody maximum. Možno by som mohol dať teplú. Nemám teplú, nevadí. Ešte tam dám. Ešte si skúsim nájsť, kde je to maximum. Lebo neviem, koľko sa mi z toho vyparí, nejsom si istý. Uvidím, už teraz to... No teraz to nevoní, ale keď tam bolo to bez vody, to voňalo. Dobre, nedal som to úplne do maxima. Podľa risky, ktorú není moc vidieť. Ale ešte to není v maxime. Nechcem dať ani minimum, nech mi to neprihorí. A idem... Oprčíc. Potrebujem 2 ruky. Ja však tu si to nasadíš podľa...
šup, zaklapne, takto by sa to otváralo. Toto mám na mäso nastavené. A uvidíme. Keďže mäso bolo na tenko, by som to nemusel ani moc dlho. Možno by stačilo 20 minút. Keby som mal hrubé mäso, dám 40 minút. Neviem. Uvidíme. Dobre. Už to začína trošku tlakovať. No, hej. Dobre, už sa to privrzlo. Za chvíľu už bude pariť. Trochu. Už to začína. Neviem, či to má mať naplno teraz, alebo ubrať. To sa naučím. No dám teraz takých 30 minút takto. Dobre, nastal čas. Vypínam. A čakám, kým sa to doondí. Paru asi vypustím takto. No, už je to odparené. To som zvedavý, jak to bude vypádať. Moc vody. Vidíš to? A mám skôr guláš. Jak vyzerá мясо. Meké je. Dobre. Čiže veľa oného tam mám. Veľa vody som dal. Než by to bolo luxusné. Aj z tohto to nejak luxusne naložím. Zeleninu som tam musel loviť.
No dobre, uvidíme. To ochutnám. Hlavný bod programu. Veľa vody. Už je to síce mäkké, ale ešte by to zneslo. 10 minút. A málo som to osolil. Tak na budúce. To bude ešte lepšie. Dobre, jak sa to stopuje.